Pomaly, Pala, prosím ťa. No tak pomaly. Hej, neuč ma tu, ako mám chodiť, žena. Hovorím ti, žiadny problém, všetko je v poriadku. Ako sa máš, Pala? Dobre, Abla, už to mám za sebou. Tak je, ale prečo si už vstal? Nemáš ešte ležať v posteli? Doktor povedal, že po týchto operáciách treba chodiť. Tak kráčaj. Ak nám uhneš z cesty, budeme kráčať. Čo sa deje? Pomaly. Doktor povedal chodiť, nie utekať. Dobre, dobre, dobre. Hneď ako sa vyliečím, naučím Haldu na zápasiť. Ó, Bože, ako ti to teraz napadlo? Nestačilo ti? A hlavne, prečo by si ho to mal učiť? Lebo sa pýtal, ako sa zápasí. A ty si mu povedal, že ho to naučíš? Áno. Vzdávam to, Pala. Ja to vzdávam. A prečo mu vlastne dávaš toľko peňazí? Chlapcovi v jeho veku sa predsa toľko nedáva. Možno má náš synček frajerku. Možno jej vyspevuje pomalé, sladké piesne. Dievča to ani nepočuje. Ale počuje, počuje. Nosy sú dlhé, slabiky tiež.